Podobné zábery sa v slovenských médiách veľmi neobjavujú. Rómovia pracujúci v záhrade. Rómovia upratujú dedinskú ulicu. V súvislosti s Rómami je verejnosť zvyknutá skôr na inú realitu. Chatrče, holé deti na zablatenej ceste, špina, nezamestnanosť a kriminalita. Spoločnosť s výdatnou podporou médií okázalo ignoruje akýkoľvek pozitívny pohyb v procese začleňovania Rómov a často zdôrazňuje, že peniaze investované do tohto procesu padajú do bezodnej čiernej diery. V tomto filme vám porozprávame niekoľko príbehov, ktoré dokazujú opak. Sú to prípady, kde finančná podpora z verejných zdrojov pomohla v spolunažívaní obyvateľov, pri zveľaďovaní obce, pri vzdelávaní rómskej mládeže, pomohla urobiť ďalší krok v začleňovaní spoločensky vylúčených rómskych komunít do reálneho života. Tento integračný proces sa totiž nedá urýchliť a potrvá ešte 10 ročia. Dá sa zvládnuť len trpezlivou spoluprácou všetkých zainteresovaných. Krok za krokom. Budeme venovať na miestnych komunikáciách. Obec Čičava na východe Slovenska má skoro 1200 obyvateľov, z ktorých väčšina, asi 60%, pochádza z rómskej komunity. Najmä s nimi spolupracuje starosta obce Ladislav Kalafa pri verejnoprospešných prácach, ktoré plnia hlavnú úlohu pri zveľaďovaní obce. Rómski obyvatelia pre Čičavu neznamenajú problém, skôr naopak. Práve v kooperácii s nimi môže vedenie obce využiť rôzne dotácie a grantové programy, ktoré umožnia zamestnať týchto občanov a zároveň skúltúrniť celú obec. V obci máme z tohto času zamestnaných 75 pracovníkov na verejnoprospešných prácach a na obecných službách máme cez 100 obyvateľov. Pokiaľ sa prejdete po obci, zistíte, že je tu poriadok. Týmito pracovníkmi zabezpečujeme jednak odstránenie čiernych skladok, kosenie, úprava napríklad tu miestneho potoka. Na práci samozrejme týchto pracovníkov vidno, že je v obci poriadok a čistota. Bez nich by sa to vlastne nedalo udržať. V Čičave niet ani stopy po chatrčiach, ktoré sú tak charakteristické pre zanedbané rómske osady. Rómovia tu síce žijú na území bývalej osady, ale úroveň ich bývania sa oproti minulosti výrazne zvýšila. Máme jednu výhodu, že vlastne cez výstavbu nájomných bytov nižšieho štandardu sme tu odstranili chatrče, čiže v plnom rozsahu sme využili vlastne pomoc z Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja, kde vlastne 20% si nájomníci museli pri výstavbe nájomných bytov nižšieho štandardu odpracovať. V súčasnosti máme v obci 62 nájomných bytov nižšieho štandardu. Rómovia žili v podmienkach, ktorí samozrejme nezodpovedali štandardu, takže aj v tých bytoch nižšieho štandardu si niektoré rodiny vytvorili, dá sa povedať, také prostredie, ktoré je na dosť slušnej životnej úrovni. Samozrejme, že mení sa aj tá vonkajšia podoba života Rómov, pretože badám u časti obyvateľstva, že chcú zmeniť spôsob života, chcú žiť troška na vyššej úrovni a chcú sa minoritnému obyvateľstvu, to znamená nám, bielým, prispôsobiť. K integrácii Rómov v Čičave pomohla svojpomocná výstavba rodinných domov v minulých 10 ročiach. Tu býva aj Milan Jarko, ktorý oceňuje konštruktívny prístup starostu k problémom Rómov v Čičave. Spolupráca občania rómskeho pôvodu a obecný úrad je, by som povedal, na veľmi dobrom stupni, by som povedal, oproti iným obciam a čo počujem a čo sledujem, noviny, televízne a neviem čo, chodím medzi ľuďmi. Ja by som povedal, hodnotil by som, že my tu máme veľmi dobre. Na to, že sme po 60% Rómov v obci, ja si dovolím tvrdiť, že my sme na dobrej úrovni. Spolupráca, starosta
a úradničky a škola a škôlka, je to dobré. By som povedal, hodnotil by som to veľmi dobre. Teraz v obci robí nejakých 190 ľudí na tých aktivačných prácach. Moja manželka tam robí ako koordinátorku a vidím a sledujem tú celú situáciu. Dohodneme sa vždycky s pánom starostom, vychádza nám v ústrety. Viete, sú aj pracovné názory odlišné, ale my to berieme pracovne, vieme sa dohodnúť. Jak chlapi na seba zakričíme, ale v zápätí si vysvetlíme a tak to funguje. A je to dobré. Ja myslím, že keď môžem porovnať iné obce, nemajú tú možnosť ako my. Rôzne grantové a dotačné programy nesporne pomohli čičavským Rómom k úspešnej integrácii. Ale ešte dôležitejšie je porozumenie zo strany nerómskych spoluobčanov a najmä zo strany starostu obce. Okrem toho, že je tu vonkajšia pomoc cez rôzne dotácie, samozrejme nesmieme opomenúť tú základnú formu, a to je zmeniť myslenie ľudí. To znamená, musíme sa dostať do takého štádia, kde Rómovia budú sami rozhodovať o tom, akou cestou ďalej pôjdu. Veľmi napomocnou mi je vzájomná spolupráca s pastoračným centrom, s otcom Martinom Mekelom, riaditeľom pastoračného centra, kde cez rôzne formačné skupiny, cez biblické stretnutia sami Rómovia menia pred očami a môžem povedať, že tá vzájomná spolupráca pokračuje k spokojnosti a k rozvoju všetkých obyvateľov obce. Pastoračné centrum Rómov v Čičave sa pred niekoľkými rokmi stalo akýmsi duchovným útočiskom pre mnohých, najmä mladých Rómov z celého okolia. Nájdu tu porozumenie a motiváciu k rôznym aktivitám, počnúť slávnostnými podujatiami, ako je výročný gospelový festival Festrom, až po každodenné záujmové stretnutia. Keď sme vlastne začali robiť to pastoračné centrum, tak som si povedal a som tak vnímal, že nemáme sa snažiť robiť sociálnu prácu. Že vyslovene sociálnu prácu nemáme robiť. A teda sa o to ani nejako veľmi nepokúšame, pretože ona sa robí sama okolo toho, čo robíme. Aj vlastne vedecký výskum Akadémie vied vlastne potvrdil, že duchovná práca s rómskou komunitou, a myslím, že nielen s rómskou komunitou, prináša ten socializačný rozmer alebo ten mieru sociálnej zmeny až v 80% ľudí veľmi výraznú, ktorí teda do tejto služby alebo do tejto práce duchovnej, pastoračnej vstupujú. A teda ten taký efekt naozaj prichádza znútra človeka, pretože keď človek začne mať nejaké ľudské hodnoty, keď začne vnímať svoju ľudskú dôstojnosť, keď vie, aké má vlastne, kým je a vlastne, že nie je tu len na to, že by proste nejak to prežil, ale že sú nejaké vyššie hodnoty. Potom sa začne stavať životu inak a začne proste aj s okolitým svetom, aj so svojím životom narábať trošku inak a iným spôsobom. Bývalý štátny majetok neďaleko obce Rudlov v lokalite Malina sa pred niekoľkými rokmi začal meniť na divokú skládku odpadu. V roku 2007 si tento opustený areál vzalo do prenájmu občianske združenie Svatobor nad Oblíkom a za pár rokov sa mu podarilo areál zveľadiť a vybudovať tú ekofarmu. Z hľadiska spoločenského prínosu je najdôležitejšie, že občianske združenie Svatobor nad Oblíkom pod vedením Štefana Straku od začiatku spolupracuje s rómskymi obyvateľmi z Rudlova, ktorí najviac prispeli k premene zanedbaného lesného areálu na kultivovanú záhradu. To, čo je pre nás veľmi dôležité, je to, že chceme ukázať na mylnosť názoru, že Rómovia nie sú schopní dobre obrábať pôdu. Skúsenosti od roku 2007 až do súčasnosti jednoznačnou rečou hovoria, že Rómovia sú schopní pôdu skultivovať,
posiať, vyplieť, vyrobiť si biopreparáty, zožať, spracovať. Samozrejme, potrebujú ako našu pomoc, pretože nedisponujú prostriedkami pre rozbehnutie takejto činnosti. Takže je dôležité, aby či už mimovládne organizácie, štátne, samosprávy, aby hoc malom, ale sa snažili ako podporovať práve sprostredkovanie prístupu k pôde Rómom. Za uplynulé roky sa podarilo obnoviť areál na výmere 5 hektárov, obnoviť 3 hospodárske budovy a chcem podotknúť, že to pre všetkým ako práca miestnych Rómov. Čiže je to jednak ten výsledok priamo, čo týka toho miesta, ale samozrejme sme radi, že sa darí zamestnávať ľudí, že sa darí pre ďalšie rodiny sprostredkovať naturálie, ktoré im môžu pomôcť v ťažkej sociálnej situácii. Obzvlášť máme dobré skúsenosti s tým, že či už palivové drevo, alebo aj tá zelenina a ovocie z tej záhrady sú veľmi vítané a dokážu mnohým rodinám vydatne pomôcť. Mnohých asi prekvapí, že rudlovskí Rómovia pracujú na ekofarme ako dobrovoľníci, bez nároku na finančnú odmenu. Hoci peňazí na zvyš nemajú, veď mnohí z nich sú nezamestnaní. Táto aktivita, čo my tu robíme na tejto ekofarme, pomáha v tom, že pracovné návyky asi zlepšuje Rómom. To je môj názor, že si zvykajú na tie pracovné návyky a potom možno to ďalej využijú v normálnej práci. Ja myslím, že to je asi to najhlavnejšie. Niektorí už mali návyky, tí starší, lebo sme mali zahumenky, to sme dostávali od družstva niektorí, takže sme niečo vedeli, ale napríklad kompostovanie sme nevedeli. To úpravu pôdy sme nevedeli tak dobre, to sme sa naučili, to kompostovanie hlavne. Aj všelijaké veci, ktoré prišli nové. Už vieme, že kedy, aké obdobie, že treba okopať, sadiť a všetko a polievať. No takže chodíme tak automaticky, jak sa povie. Podľa počasia, že vidíme, že je dobrý čas, tak prídeme, napríklad okopeme, vytrháme trávu, chodia ako celé rodiny tu. No a tu si vypestujú niečo, nejakú zeleninku, paradajky, papriku a také veci si to vypestujú a potom si to zoberú z jesení. Takže myslím, že majú z toho každá rodina, aspoň keď nejakú zeleninu má zadarmo, nemusí kupovať. Súčasťou ekofarmy je aj chránené pracovisko pre zdravotne handicapovaných zamestnancov, čo potvrdzuje komplexnosť celého projektu. Preto ho podporili aj viaceré medzinárodné organizácie, medzi nimi aj rozvojový program Spojených národov. Bežné aktivity ľudského života, ktoré oni dennodenne s nimi absolvujú, tak v podstate prinášajú radosť nielen tým realizátorom, ale hlavne prinášajú úžitok a radosť Rómom. A o tom je celý zmysel projektu, že aby ľudia mali radosť z toho, čo robia a nemusia to byť veci, ktoré sú ťažko ziskové, nemusia to byť veci, ktoré sú až tak veľmi atraktívne. Niekedy sú to aj neatraktívne veci, čo musíme v bežnom živote robiť. Ale ide o to, aby naozaj ich ľudia pochopili, prečo to robia a robili to s láskou a o tom je celý projekt. V podstate preto sme sa rozhodli ich podporiť, lebo vedia prepájať veci, čo je strašne dôležité. A idú veľmi systematicky na to. Čiže oni, aj keď začínajú, priestory, ktoré tam boli, to je stará, ešte stále zničená budova, hej, ale tie priestory, ktoré tam majú, čiže je to taký zárodok, ale je tam vidno, ako systematicky a pomaličky prístupujú k veciam. A za pár rokov, vidím to tak na takých 5 rokov, to bude jedno silné komunitné centrum, kde sa budú chodiť školiť iní a kde budú chodiť ľudia na nápady a inšpirácie.
ale v prvom rade, kde budú stále žiť spokojní ľudia. V Rožkovciach nedaleko Levoče škola nie je. Miestne deti navštevujú základnú školu v nedalekom Spišskom Hrhove. Žiaľ, v Rožkovciach, kde žije výlučne rómske obyvateľstvo, nie je najvhodnejšie prostredie pre zdravý osobnostný rast detí. Preto sa organizácia Človek v tísni Slovensko pred pár rokmi rozhodla založiť v obci komunitné centrum, ktoré je deťom k dispozícii každý pracovný deň popoludní. Sociálni terénni pracovníci tu deťom pomáhajú zvládnuť domáce úlohy, dobehnúť zameškané školské učivo, ale samozrejme, deti tu majú možnosť aj tráviť voľný čas. Deti do komunitného centra chodia veľmi radi a považujú ho za také útočisko, kde si môžu povedať, napísať, čo chcú, nakresliť, vlastne oddychnúť si, by som povedala, od tej práce, ktorú majú doma, lebo tu často aj malé deti musia baviť svojich súrodencov,